Ani nie 2000 platiacich divákov videlo prvé 2/3 priemerný hokej na oboch stranách. Vedenia sa ujali hostia v 14. minúte zásluhou presného zásahu Hriňu v presilovej hre. O necelé 3 minúty však Gajdoš po spoločnej akcii s Kleinom a Slavinákom vyrovnal. Kežmarčania už vyhrávali 3 minúty pred záverom druhej tretiny, keď výbornú Bartečkovú prihrávku dostal za chrbát martinského gólmana v oslabení Šechny. Posledná 20-minútovka priniesla krajší hokej ako predchádzajúce. Divákov dvihli do sedadiel najmä dve naozaj vydarené gólové akcie modrožltých. Najprv sa v 50. minúte po zlokovej asistencii presnou strelou prezentoval Palovčík, od 2,5 minúty na 4-1 po rýchlom protiútoku zvyšoval Zlocha s výrazným prispením prihrávajúceho Segľu. Posledné slovo v stretnutí mali hostia, ktorí zásluhou Zerincovho gólu v početnej prevahe niečo vyše 3 minúty pred záverečnou sirénou stanovili konečné skóre na 4-2 pre Kežmarov. Na začiatku prestížneho duelu s dovtedy neporazeným Trenčínom kežmarských divákov prekvapila správa o skoršom odchode Ľuboša Bartečka do svojho klubu vo Švédsku. Hoci prvý gól zaznamenali vojaci zásluhou Homera už v 7. minúte, bol to práve Bartečko, ktorý zodvihol kežmarskú vlajku a o 8 minút neskôr po nádhernej spolupráci so Šekným vyrovnal. Keď si v 16. minúte šiel na trestnú lavicu za sekanie sadnúť Slaninák, diváci očakávali horúce chvíle pred Klempovou bránkou. Už po niekoľký raz však v početnom oslabení vyšla rýchla kombinácia dvojice Bartečko-Šekny a druhý menovaný dostal na dvakrát pod Tatrancov do vedenia. Ďalšieho zásahu do čierneho sa vynikajúce domáce publikum dočkalo v polovici poslednej časti hry, keď tretí gól Kežmarčanov a svoj druhý v zápase pridal v početnej prevahe nezadržateľný Bartečko. Trenčanom sa predsa len ešte podarilo záver zápasu gólom Hanzala 75 sekúnd pred koncom zdramatizovať, avšak Jastraby si už vzácne víťazstvo nenechali ujsť. Na štadióne preto mohla naplno vypuknúť oslava zo zisku cenného skalpu dovtedy neporazenej Dukly a mohutná ďakovačka Ľubošovi Bartečkovi za 7 odohraných zápasov v kežmarskom drese úžasnou bilanciou 5 strelných gólov a 4 asistencií.